You might wonder if you have a hangover vision or an epiphany in the next half an hour, as it is Eric Sikora who will bring some otherworldly experience to the stage. In the art world, the concept of the lecture performance has become quite a bit of a currency. So we're very happy to find out more of the effect a post-lecture about the logotype of the city of Košice can have on an audience on a Saturday morning. Say hello to Eric. Takže, ja som vám prišiel zhruba vysvetliť, kde sa asi nachádzate. Akože, že aké by mohli byť také nepoznané krásy Košice alebo širšieho okolia, ale hlavne Košic. A najprv sa predstavím, som síce obyčajný Erik Sikora, ale kompenzujem si to tým, že som si vymyslel, že nie som len umelec, ale že mi tam chýba nejaká šťavnatosť. A tá šťavnatosť je pre mňa akože písmenko J po slovensky, vlastne, ktoré sa nepíše J ako po anglicky, ale sa píše DŽ, takže tam je tým, že sú to dve písmená, tak to robia taký väčší konflikt, že ako jedno príde a urobí D a druhé urobí Ž a DŽ a spolu sa to tak rozbije a tým vzniká tá šťavnatosť. No a túto šťavnatosť ja hľadám aj v sebe, aj v Košiciach, aj všade. Takže najprv by som vám chcel vysvetliť, čo pre mňa znamená, že je tu na v lokálnom východoslovenskom kontexte. Akože máme takú falošnú predstavu, že sme možno lepší ako západ Slovenska alebo stred Slovenska kvôli nadužívaniu písmena Ž. Že akože taký základný príklad, alebo nie základný, ale príklad, ktorý som vymyslel včera v noci. Ale aj v nose, je, že keď akože poviete, že máte sopeľ, tak to akože pôsobí tak, akože je to niečo tekuté a ťahacie a nepríjemné, ale ako náhle by ste použili to, čo sa používa tu na okolí, že máte džugy v nose, tak je to proste, si myslím, že džug má väčší svek ako sopeľ, alebo sa hovorí, že šušeň. Takže naozaj dokážeme na východnom Slovensku, to je cieľom aj tej konferencie, vám to dokázať. Dokážeme na východnom Slovensku aj so soplou mať swagové veci. Takže džuk, preto džuk. Ale potom som zistil, že ešte existuje iná vec, čo sa deje s písmenkom dž, a že vlastne dž je pre nás taký nositeľ importovaných západných vecí, akože od 90. rokov, že všetko, čo je, že sa to akože veľa poslovenčuje, všetky tie slova ako džungla, alebo juice, alebo tak, sú vlastne spísané so slovičkom, s písmenkom dž. A znamenajú to akože ten dovoz tej šťavnatej kultúry, alebo tak. Čo akože, a myslím, že Košice sa zná to úplne ako krásny príklad, lebo sme jediní, ktorí majú takmer oxymoron, že mestskú časť nazývanú džungľa. No a teraz vám dokážem, že fakt ako to písmenko dž nie je len môj vymysel, akože sa tým chcem obklopiť, alebo si tým chcem akože... Ja som vlastne, keď som bol oslovený na tú prednášku, tak som sa pýtal na honorár a bolo to také, že je to moje self-promo, takže nemám dostať honorár. A tak ja som to chcel posunúť ďalej a chcel som urobiť self-promo nie sebe, ale dž. Ako písmenku dž, ale tiež nedostane honorár. No a tu je fakt dôkaz, že v Košiciach jazdia autobusy až do džungle. A teraz vám dokážem, kde všade sa to dž prejavuje. Tu hneď naproti, keby ste vyšli, tak je taká obrovská budova a tá sa volala pred rokom 1989 sa volala Dom kultúry a potom v 90. rokoch sa premenovala na Jumbo Centrum. Že akože vidíte, že tá šťavnatosť, ako jak sa zbaviť Domu kultúry a jak z toho spraviť Jumbo, je strašne akože chcená v tých 90. rokoch. Aj vlastne to vidíte na tom logu, že to nič šťavnatejšie nemôže byť.
No a ono sa to, akože tá história sa krásne akože pointuje, že teraz má Jumbo Centrum, má nový majiteľ a ten majiteľ sa volá Jamal Kodrazi, naozaj s písmenkom J na začiatku, čo je úplne nádherné. A zároveň je to v týchto voľbách kandidát na primátora. Pričom, ako to už som bol úplne, že to je, keby som objavil Da Vinciho kód, alebo niečo, keď som si včera pozeral Jamalové videá, ktoré majú tak ako 80 zhliadnutí, alebo tak. Tak on tam hovorí ako súčasť svojej kampane, že pýtate sa, prečo nosím farebné saká. A moja odpoveď je preto, lebo skúste to aj vy, budete mať farebnejší svet a tak. Takže som úplne až zdesený, že to funguje, aj keď ja nič nerobím. No, takže toto je princíp akože toho vyváženia písmenka Č, čo myslím, že by Košice mali ako významné nalezisko písmenka Č, by mohli byť. Chcem to podporiť aj nejakým merchandiseom, alebo tak. A tak som akože vyrobil toto. Ono takisto, keď je niečo diera, tak to není také šťavnaté, ako keď je niečo džura. To je tá vec, čo napríklad neviem, či sa dá preložiť v angličtine, že či hole je menej hlboká diera, ako keby to bolo napríklad joul. Každopádne vám akože s písmenkom dž vás už nebudem otrávať, ale zahrám pesničku, aby tie pesničky budú ako také prestávky pri vyučovaní, že keď už nevládzete, alebo ja nevládzem. Takže bude pesnička. Ďakujem. No, je to dizajnerská konferencia, ja som taký pád dizajner, ale minimálne to sledujem takým spôsobom, že táto pesnička je úplne o niečom inom. Najprv o tej pesničke trochu porozprávam, je to síce prezradzanie pointy, ale je to jediný spôsob, ako nechať precítiť pesničku aj anglicky hovoriacim. Takže táto pesnička je o tom, že zbieram čiarové kódy, ktoré prekročili vlastne tú okienkovosť toho čiarového kódu a začínajú sa rozpínať, akože sú pásiky na obaloch alebo všelijaké klásky, steblá a podobné veci, ktoré vlastne grafickí dizajneri sa akože rozkekešili. Je tu niekto, čo urobil už v živote čiarový kód na obal a urobil ho nejakým ako divným spôsobom? Keď už tu mám takú učenú verejnosť. Hej? Nie? Hej? Nie. OK. Čiarové kódy vyslobodili sa z osudu poslušných štvorčekov. Čiarové kódy sú už aj dlhé pásy a po stebla trávy pasúce sa krávy. Čiarové kódy hopa, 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 hopa tancujú. Hopa, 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 čiarové kódy hopa, hopa, hopa sa ukľudňujú. A na výlete v Tatrách som videl plno plesa, moje srdce z tej krásy jasné, že plesá. Ale dole na ubytovni som videl v kúpeľni čistiaci prostriedok a na ňom geniálne urobený čiarový kód. Čiarové kódy hopa, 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 hopa tancujú. Hopa, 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 čiarové kódy hopa, hopa, hopa sa emancipujú. Čiarový kód náleža to ako hladina vody. Kvapka padá, naruší kľud čiarovej vody. Kruhy na vode v čiarovom kóde, koho toto napadlo spojiť? Geniálne, toto je top, kruhy na vode a čiarový kód. Čiarové kódy, hopa, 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 ako kruhy vody. Hopa, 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 čiarové kódy. Hopa, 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 hopam, hopam, pam, pam,
koniec. Ďalšia téma bude o, akože budeme stále v nejakom potravinovom okruhu, ale zároveň dizajnerskom. Toto je druh pečiva, ktorý sa volá rohlík. Je to podľa mňa veľmi taktiež niečo, čo definuje túto spoločnosť. Napríklad každodenné rozhodovanie medzi tým, či si dáte chleba alebo rohlík, je tak ako takisto chuťová záležitosť ako dizajnerská záležitosť. A začal by som niečím úplne iným, a to je, toto je obchodný dom Dargov. Fotku ďakujem Samovi Černokemu, že ju vyčistil od vizuálneho bordelu. Takže je teraz plný zalepený reklamami, ale nejde o to. V Dargove sú dvoje potraviny, neviem, či dva potraviny, či dve potraviny, tak radšej dvoje potraviny. A obidve sú divé. Jedné potraviny sú také ako prvá taká hipsterská lastovička medzi potravinami, že ako plno reštaurácií máme hipsterských, ale potraviny len jedny. Ako vidíte, potraviny sa snažia byť úprimné a sú akože proste niečo, čo boli takedy hnusné potraviny, obložili všetko drevom a všetko vyzerá, keby ste boli vo vnútri nejakej farmárskej bedničky a práve teraz, neviem, spadli zo stromov alebo niečo. No a proste všetko v poriadku, ako krásne potraviny, není problém s ničím, ale potom sú ešte druhé potraviny na rohu v toho istého obchodného domu. Sú tiež podľa mňa úprimné, aj keď to o sebe netvrdia. Sú vlastne plné takých ako grafických uchylností, ako že tam je pot milk napríklad. A už samotné vlastne, keď by ste si robili brainstorming, že jak mohlo dojsť k tomu, že sa nejaké potraviny nazvú milk agro, akože dve úplne nespojiteľné slova, zle vyslovujem, akože nedá sa hovoriť, že ani idem do milku, ani do agra, ani, no že ako celé je to strašne také krkolomné a tá krkolomnosť sa mi na tom strašne páči. Takže akože idem urobiť niečo také ako battle medzi tými dvoma potravinami, medzi fajné potraviny a milk agro potraviny. Takže tu sú výrobky, vlastne mliečne výrobky mliekárne Saby, ktoré majú ako dizajn ako z iného vesmíru, mám pocit. A napriek tomu, akože viem si predstaviť, že o 20 rokov budem spomínať na ten dizajn, že to bolo niečo, čo definovalo tiež spoločnosť. No, ako prvé by som chcel poukázať na to, že existuje vlastne acidofilné mlieko, hej, čo je niečo, čo vzdialené pripomína acid, ako kyselinu, alebo LSD. A sú vlastne rôzne slovenské pokusy sa s tým vyrovnať. Jedno je mliekareň Rajo vyrába acidko a mliekareň Saby vyrába niečo, čo vlastne koketuje s nostalgiou po LSD a koketuje s nostalgiou po CD-čkách. Takže to mi pripadá veľmi, ako veľmi rád si to kupujem. A druhá vec je úplne úžasná, neviem, či to si fakt kúpte. Odhliadnúc od toho halloweenského fontu, je to vlastne krásny spôsob, ako robiť nejakú úprimnú neziskovku a vlastne, ako proste to, že si kúpite ten jogurt, tak integruje to nejaké neintegrované deti niekam, kde sa majú integrovať. Ale vlastne zároveň je to strašne krásny názov, pričom ako keby, jak dojde k takému názvu, si môžete ako keby historicky doložiť, že
Najprv bol asi pribináčik, akože všetko sa to týka takého malého tvorohového sladkého dezertu. Najprv bol asi pribináčik podľa akože lokality a potom rôzne mutácie, až vlastne Slovensko dospelo buď k tomu, alebo ešte tiež k super veci. Čo vlastne, ospravedlňujem sa za tento rozkockovanosť, ale to aspoň vyzerá, že toto je minulosť a toto je budúcnosť. Existovala reťazec potravín Jednota, akože sme všetci jednotní, nakupujeme v jednote, tak vznikol aj jednotáčik, čo je ako krásne spojenie, ako keby dieťa. Neviem, jak to nazvať, ale zároveň mi to pripadá strašne skupinové a spoločenské a zároveň strašne je akože osobné. No a jednotu kúpil kúp a vznikol kúpačik, čo je tiež ako super slovo, že aj to môžete kúpiť, aj to môžete kúpať, aj sa vám to môže páčiť. Takže vlastne tá pôvodná pribináčik verzia naštartovala ďalšie verzie a myslím, že aj napríklad taký, máme tu kapelu, ktorá sa volá Pentagramček, tak ona vlastne tiež asi pracuje s týmto. Mám ich veľmi rád za to. No, a toto sa fotilo včera v noci, aby ste videli, že ten dezert je fakt chutný a integruje aj neintegrované tvory. Takže toľko o tých potravinách, to boli tie saby, hej? Že akože majú svoju úprimnosť, majú svoje postupy, ktoré nedokážem pochopiť a na druhej strane som strašný fanúšik toho. Ale na druhej strane sú tie fajné potraviny, ktoré ako keby, to teraz vyzerá, že prehrávajú, hej? Lebo som strašne veľa priestoru nechal saby a milk agru a strašne málo priestoru fajným potravinám. Ale vďaka Bohu fajné potraviny mali takú medzistupeň akože svojho redesignu a v rámci toho medzistupňa namaľovali nápis s rohlíkom je deň krajší, čím sa oblúkom dostávame k tomu ako rohlíku na začiatku. Všimnite si, ako hlavne slovenský rohovoriaci, že tam ešte vlastne krásne chýba ten dlžeň, že to je proste rohlík, ako v Košicech je to rohlík, žiadny rohlík. A zároveň je toto úplne nádherné, bezobsažné a pritom vysoko motivačné heslo do života, si myslím. Že ako miesto toho, aby tam dali nejakú šťastnú rodinu z Shutterstocku alebo niečo, tak tu dali nápis, ktorý vystihuje pozitívny život na základe jedného malého pečiva. To úplne. Úplne myslím, že to strašne definuje Košice a je to jedna z vecí, ktorú keby som robil akože magnetky Košic o košickej súčasnosti, tak toto je jedna z vecí, ktorú by som tomu určite dal takéto niečo. Akože krásny socialistický relief a vedľa krásny motivačný nápis pre 3000 ročie. Tak toľko k tomu, pesnička bude zase. No, potravinová pesnička existuje už len asi jedna u mňa zatiaľ. Je to ďalší vývozný artikel, je to o keksiku, čo sa volá Horálka. To znamená, túto pesničku som urobil tak, s takým pocitom, že keby som niekde bol v emigrácii, tak si vlastne plačem za horálkami a spievam si túto pesničku. Horálka sa mi rozteká, na čo som ju do batohu dal. Horálka sa mi rozteká, celé ruky som si odžabal. Chcem dať čo sladké a tu nepostavili obchody. Chcem dať čo sladké, juchu, tu sú aspoň maliny. Horálka sa mi rozteká, na čo som ju do batohu dal. Horálka sa mi rozteká, celé ruky som si odžabal. Ale nevrátiš sa domov ani stuhnutá, nebola by si ako predtým. A moja cesta domov je ďaleka, ja už chcem teraz hneď dať čo sladké. Chcem dať čo sladké, sladké, a tu nepredávajú ani nanuky.
chcem dačo sladké. Juchu, tu sú aspoň maliny. Stačí tak. No, veľmi sa ospravedlňujem tým, čo rozpráva po anglicky pesnička, má stupidné akordy, takže to sa nedá až tak preložiť, a ten message tej pesničky je o tom, že máme nedostatočnú infraštruktúru na vrchoch tatranských štítov a tak, a musíme si nosiť vlastné roztečené keksiky v batohu. Takže keby sme sa od Dargova, čo je vlastne na konci hlavnej ulice, presunuli do stredu hlavnej ulice, tak najzákladnejšia dominanta je dom Svätej Alžbety. Mohli by sme teraz strašne veľa ochkať nad tým, že je to najvýchodnejšia katedrála v Európe, ako tohoto gotického typu, že to má, že je to najväčší kostol na Slovensku a tak ďalej. Ale chcel by som nadviazať na to, že ako tá gotika sa dá predávať aj na suveníroch, aj na magnetkách a tak, ale že čo sa dá predávať z domu Svätej Alžbety súčasnosti, hej? Že čo tam tak môže vzniknúť. A našťastie tam niečo vzniklo. Je to ako, toto je ešte len vnútro toho kostola, ale keby ste zabočili tam doprava, tak je to taký nový obraz, vznikol asi v roku 2013. Je úplne zašitý, úplne ako keby nezaujímavý, ale pre mňa je to úplne najzákladnejšia odpoveď na to, ako robiť kresťanské umenie v digitálnej a internetovej dobe. A vysvetlím prečo. Vlastne, keď sa pozriete na to, tak je tam motív Cyrila a Metoda, vierozvedcov, ktorí ako priniesli tú kultúru, čo rovnako ako internet sem priniesol kultúru, takže tam za chvíľu vidíte tie internetové prepojenia. Takže, a keď sa pozriete bližšie na ten obraz, tak je to vlastne sklo a na tom skle je digitálna potlač a tá digitálna potlač je z malilinkého JPG-čka, ako vidieť. A ako je nutné povedať na obranu vlastne autorky, že autorka je umelecká sklárka, takže tie 3D-čkové veci sú akože, tie nie sú stiahnuté z internetu. Ale vlastne tie ksichty sú stiahnuté z internetu, tak som podnikol malé pátranie, že jak to vlastne mohol taký obraz vzniknúť. Takže keď si dáte do Google, toto je celý ten obraz, keď si dáte do Google, že Cyril a Metod, tak sa postupne dopatrate k tomu, že existuje Cyril a Metod od Ľudovita Fulu, čo je ako významný slovenský maliar. A keď sa pozriete, tak je to vlastne, už viete, odkiaľ to je. A pár vecí je tam vymenených, ale vlastne je to akože, je to čorka z tejto stránky. Vlastne zo stránky SNG, Slovenská národná galéria, niekto si proste stiahol zhruba necelomegový obrazok a vytlačil ho na trojmetrové sklo, ako takto. Ale vidíte, že už ako abstrakcia už je out, že tie ksichty sú také strašne abstraktné a málo cyrilometodovské, takže sa potom vlastne tam doplnili tie ksichty, ako vidíte, vo Photoshope asi, neviem. A tak som patral, kde mohli byť tie ksichty, tak som si zase googloval Cyrila a Metoda a vidíte, že vlastne na takej nejakej ráno kresťanskej mozaike asi boli takéto ksichty, zase je to asi 20 kilobajtový obrazok, takže je pochopiteľné, že to dopadne nejak takto. A takže keď sa pozriete naspäť, tak čo sa teda stalo? Vytlačil sa Cyril a Metod, dofotoshopovali sa dva rozjepegečkované ksichty. Tam ten naľavo nemal čiapku, takže tam je dokreslená čiapka a ešte hore chýbala panenka Mária, tak je tam tiež z niečoho dofotoshopovaná. Akože, jasné, dalo by sa na tom proste len smiať, akože super fail v najdôležitejšej gotickej pamiatke. A to je dobré, že sa smiete, nemusíte sa prestať teraz smiať. Len vlastne, akože som v tom pocítil v tom takú lásku, a lásku k tomu, že akože oni v podstate
viete, že ten obraz ako keby zobral na seba hriech všetkých dizajnerov. Že vlastne prvé, čo urobíte, keď idete robiť Cyrila Metoda, tak zbehnete na internet a pozrite sa, ako vyzerá Cyrila Metoda, možno to si stiahnete, možno to okopírujete a možno to nejak rýchlo nenapadne dofotoshopujete, aby to nebolo vidno, skadiaľ ste to stiahli. Takže tým sa vlastne kompenzuje, to, všetky tie grafické hriechy za nás vyriešil táto odpoveď na kresťanstvo v digitálnej a internetovej dobe. Takže toto je môj ako keby ďalší návrh na potenciálnu magnetku zo súčasných Košíc. Takže ďalšia pesnička. Ďakujem. Toto je pesnička o klonovanom suku, to je o materiáloch, ktoré imitujú drevo, ale nie sú drevom. A neviem, či to robíte, ja to robím, že keď niekde vidím dlažku a zistím, že to je akože drevo, ako fejkové drevo, tak sledujem, či sa tie špirály tých letokruhov stromov opakujú a ako často sa opakujú, že ako často sú naklonované. A pričom ma napadla taká filozofická úvaha, že čo by sa stalo, keby vlastne, že tie fejkové letokruhy a tá krásna kresba dreva by vlastne niekde mala mať, akože niekde musí existovať nejaký najkrajší strom, z ktorého to zoskenovali a urobili z toho kresbu na podlahu plávajúcu alebo kresbu na plastové okná, alebo tak. Tak o tom je táto pesnička. Idem po ulici, je trochu nedorendrovaná, na treťom okne bol už ten istý suk. Idem po ulici, je trochu nedorendrovaná, na štvrtom okne bol už ten istý suk. Idem po ulici, je trochu nedorendrovaná, na piatom okne bol už ten istý suk. A ešte kuchyňa. Idem po kuchyni, je trochu nedorendrovaná, na šiestej doske bol už ten istý suk. Klonovaný suk, pokonarý suk, mis, suk, suk, suk. Klonovaný suk, dokonalý suk, mis, suk, suk, suk. V dreve je kresba, v kresbe je oko, to oko je suk. Pokonarý suk, aj v plaste je kresba, aj keď len na oko, aj v plaste je suk. Klonovaný suk, klonovaný suk, pokonarý suk, mis, suk, suk, suk. Klonovaný suk, pokonarý suk, mis, suk, suk, suk. Prosím, nedabujte to ako sak, sak. A najkrajší suk musel niekto vybrať, aby mohol drevo reprezentovať, pohľad na plastové okná spríjemňovať, proste všade vzťah ku drevu hyperlinkovať. Originál suk môže šunky vyvaľovať, percenta za autorské práva vyberať, rozmnožený plast ho bude hrdo zväčňovať, môžeš sa s ním na ulici viacnásobne pokochať. Klonovaný suk, pokonarý suk, mis, suk, suk, suk. Klonovaný suk, pokonarý suk, mis, suk, suk, suk. Tí, čo sa zasmiali, asi už boli na sídlisku Terasa, čo je najstaršie sídlisko v Košiciach. Má znovu zrekonštruované trate, ktoré sú krásnym, ako vidíte, krásnou fotogenickou vecou pre predvolebné billboardy. A je to, tak ako som riešil tú postdigitálno-internetovú dobu v gotike, tak mi pripadá, že sa začína diať aj v realite alebo vo vonkajšom priestore. Proste toto vyzerá ako tráva na fotkách, keď prídete bližšie, tak to ešte stále vyzerá ako tráva, ale vlastne je to, keď prídete ešte bližšie, tak to ešte stále vyzerá ako tráva, pretože sú to plastové štetinky
Ale tie plastové štetinky sú tak dobre urobené, že ešte medzi tými sviežo-zelenými steblami sú dokonca aj ako keby uschnuté trávičky. Takže je to fakt dobrá ilúzia trávy. A tu prichádza taká vec, ktorú, ja neviem, akože strašne ju riešim a neviem, či ju riešite aj vy, a to je, že ako náhle sa niečo volá umelý trávnik, tak vlastne to umelý je len prídavné meno a v podstate hlavná vec je, že sa to volá trávnik. Hej? Že keby sa to volalo akože plastový koberec alebo niečo, tak to nikto nechce mať vonku ako na miesto umelého, a na miesto naozajstného trávnika, hej. A zároveň akože je to vďaka tomu, že všetko fotíme asi, alebo neviem kvôli čomu, tak vlastne umelý trávnik versus akože živý trávnik vyzerá takmer rovnako pre foťák, hej, ale akože z hľadiska, ja neviem, fotosyntézy a samoobnoviteľnosti a blablabla je akože oveľa, akože prehráva ten umelý trávnik. Hej. Napriek tomu sa podarilo presvedčiť tlačovým hovorcom tejto rekonštrukcie, že je to veľmi ekologický umelý trávnik, pretože je vyrábaný z štetiniek, z odpadu štetiniek zo sedačiek auta, alebo také niečo. Že tie štetinky sú akože ešte z niekadiaľ získané, takže je to pravdepodobne ekologickejšie ako samotná tráva. No a akože strašne som rozmýšľal, že čo sa s tým bude diať, že kedy ten, ako keby tá fejkovosť toho praskne, a, že či tam, ako od základných vecí, či tam bude teplejšie, alebo smrdieť, alebo ako to bude vyzerať v zime, keď bude snežiť a tam bude krásna zelená travička a tak. A, ale našťastie to urobil niekto za mňa. Stala sa taká vec, že asi mesiac po rekonštrukcii sa po tom trávničku, ktorý slúži pre električkové kolejnice, prehnalo jedno BMWčko, aby si skrátilo cestu pri zápche. A to mi prípada akože strašne krásne, že celé to vyzerá ako tráva, aj by ste sa potom prehnali ako po tráve, a takže vlastne to BMWčko tomu ako keby uverilo celej tej ilúzie. To sa mi na tom páči, že akože podľa mňa by doma po koberci na BMWčku nejazdil, ale vonku po falošnej trave, to akože je to tak uveriteľná tráva, že až sa potom dá prehnať ako panenskou jazdou. A potom som vlastne, keďže to niekto natočil a potom to všetci akože riešili, že kto to bol a prečo to spravil, a potom sa hľadal ten vinník, potom sa ten vinník našiel a povedal, že ako nemohol ináč, lebo sa ponáhľal a tak ďalej. A potom sa dokonca zistilo, že aké to bolo auto a tak, akože internety to majú radi rozoberať to. Takže nakoniec sa zistilo, že to je vlastne najnovšie BMWčko hybrid, to znamená čiastočne elektromobil. Tým pádom mi prípada, že vlastne keď sa tá tráva môže hrať na trávu, tak sa to BMWčko môže hrať na električku, lebo je tiež elektrické. Takže vlastne všetko je v poriadku a myslím, že to by mohol byť tiež nový akože design Košíc, že máme tu trávničky s BMWčkami. A plus ako, no tam sa zase ospravedlňujem, je tam veľmi nepreložiteľná slovenská, že košická slovná hračka, lebo Košice znie ako keby, že keď sa niekto spýta, že či kosíte trávu, ako Košice po gadžovsky, tak vlastne povieme, že buď košíme, alebo keď máme akože umelý trávnik, tak už nemusíme košiť. Takže ďalší magnetkový alebo vývozný artikel pre Košice, lebo neviem, či má niekto vo svojom meste umelú trávu, ktorá by sa tvárila tak krásne ako živá tráva. A my ju máme a máme na nej BMWčka. Pesnička zase. Chceli. A ja je dobré, keď riešime tie mesta, tak mám pesničku, bol som vo Viedni, priznám sa, a Viedeň vyhrala anketu najlepšie miesto na život, tak som sledoval vlastne ako keby aj iné živočichy, ako si tam žijú, nielen ľudia. A proste som sa tam tak poflakoval po parkoch a toto sú moje výsledky výskumu. Všetky pesničky zatiaľ boli ako podľa skutočnej udalosti. Vo Viedni vrana ďobne do mraveniska.
Nastaví chrbát, mravce vylezú hore. Vrana ďobe, ďobe, dobre sa naje. Dík, jak je fajne. Dík, jak je fajne. Dík, jak je fajne. Vo Viedni volavka v mestskom parku býva. Ešte som nevidel volavku tak zblízka. Ešte som nevidel volavku tak zývať. Nákazlivo. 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 Konečne tú pesničku hrajem po ránu, takže sa mi darí zývať naozaj autenticky. Na požičanom bajku kolobežkujúcich oblekošov míňam. A nakazený volavkyným zývaním si zývam. A refrén. Môžete všetci so mnou. Kebyže chcete unikátne volavky, no zývanie, plno som doniesol originál z Viedne. Tu na vám ho dávam zadarmo na zdieľanie. No a to vysvetľuje ďalšie obhajobu pre toto tričko, lebo toto tričko som si vyrezal dieru alebo džuru presne podľa veľkosti svojho zývania. Zazýval, priložil ústa, vyrezal a tým testujem, že či zývanie na tričku je rovnako nakazlivé ako zývanie ústami, keďže už som zistil, že zývanie od volavky, od vtáka je tiež nakazlivé, tak teraz ešte aj od trička. Ale prejdeme na ďalšiu tému. A doteraz som ako keby parazitoval na cudzích činnostiach a teraz by som chcel predstaviť takú svoju činnosť v Košiciach. Košice majú škaredé logo a so škaredným písmom, a ktoré sa volá Letter Gothic, takže to je celkom OK, lebo tu máme plno gotiky, ale ináč je škaredé. A zistil som, že stačí to logo trošku nakriviť a dalo by sa písať aj normálne v SMS-kách, Messengeri a tak. Takže by sme mohli ako vyhrať so škaredým logom tak, že aspoň máme ako prvý na svete emotikon ako mesto. Takže keby ste chceli niekomu napísať, akože, že ste v Košiciach, tak stačí napísať som zatvorka, dvojbodka, zatvorka. Jediný problém s tým je, že to potom automaticky robí z toho smajlika, ale ináč akože dalo, v SMS-kách to myslím, že funguje ešte stále. No proste dá sa to zaužiť do používania loga. Ako proste som sa snažil nejak kompenzovať si, že to logo sa mi nepáči a že čo sa s ním dá ďalej robiť. A keby ste chceli zistiť, že prečo to logo vyzerá tak, jak vyzerá, tak ono má svoju obhajobu, je vlastne, existuje hlavná ulica, čo je hlavná ulica Košic, najhlavnejšia, a na nej sú dve najhlavnejšie budovy, kostol a divadlo, a tie dve budovy sú vlastne tie bodky, a to okolo je tá šošovkovitosť tej ulice, že sa vlastne je taká tučná v prostriedku a potom sa zase zúži. No, takže tú šošovkovitosť a tie dominanty, som rozmýšľal, čo s nimi ďalej, okrem teda toho smajlika, a zistil som, že ešte by sa dalo, okrem toho, že to niekomu napíšete, tak som zistil, že tým, že som Košičan, ale myslím, že to funguje aj na nekošičanov, že sa dá nájsť Košice na vlastnom tele. A to je, že keď by ste vlastne zobrali, kde máte tak blízko vedľa seba dve bodky, tak dokonca aj dámy, aj páni ich majú tu. A takže stačilo by urobiť takto. Tie ruky sú akože tá hlavná ulica a tu máte tie dominanty Košic. Každý z vás, dokonca aj turisti. Takže keď by ste, viete, jak sa v Amsterdame fotí pred I Amsterdam a tam sa fotí tak a tam sa fotí tak, tak v Košiciach by sa mohlo fotiť tak. Je to moja veľká prosba smerom k vám. S tým, že ako či už chcete odhalovať bradavky, alebo nie, to už je vaša vec. A dá sa to spraviť aj tak anonymne, že vôbec neviete, že som to ja, ale môžete to spraviť aj akože s tričkom, to vôbec nevadí. Takže toto je môj ako
prínos Košiciam. A ešte jedna pesnička a potom to uzavrieme nejakou dedinskou témou, lebo veľa mesta bolo. Fú, ale tamto hnusné počítadlo ukazuje, že mám minútu. No, čo dáme? Dobre, ako každý si potrebuje nejak v dospelosti beletrizovať svoje detstvo, aby ospravedlnil to, prečo je tým, kým je, takže ja vám ukážem, čo som maloval v detstve a ako z toho mali rodičia radosť, napriek tomu, že som vedel, že malujem hnusné veci. Da-da-da-da-kedy, jak som frajeroval da-kedy. Da-da-da-kedy, jak som frajeroval da-kedy. Nakreslil som seba usmievavého, vyfarbeného, velikánskeho. A môj bicykel, okrúhle kolesa, veľa prehadzovačiek. A moderný rám, nakreslil som kamaráta Kaja, skrčeného, nevládajúceho, na pedále nedosahujúceho, a jeho bicykel, krivoľaký, vajcové kolesa, lacný a škaredý. Dar-dar-kedy, jaká som bol svinia da-kedy. Dar-dar-kedy, jak som frajeroval da-kedy. A teraz to skrátim na najpodstatnejší message a ten môžete používať pre seba aj svoje deti. A to je takýto, že dala sa robiť finta so suchým pastelom, keď sa ti nechcelo to vyfarbovať celé. Džabol si trošku pastelom do stredu a dookola to rozmazal prstami, holými rukami. Prstami, holými rukami. Na papieri. Jak som frajeroval dakedy. Konec. Dobre, a posledné 4 slajdiky, keď som vyčerpal všetko mestské, tak aby to nebolo čisto košické, tak máme tu aj dediny okolo. V jednej dedine bývam teraz a tá dedina je slávna tým, že má, že tesne vedľa dediny spadol meteorit. Ten meteorit je veľmi slávny, pretože je to najväčší meteorit, čo dopadol na Slovensko a je to najväčší meteorit, co teraz neviem, či kecam, na svete, ktorému poznáme dráhu, že prišiel niekde od Venuše. A teraz sa riešilo, že za prvé, ako sa meteorit bude volať. Ten meteorit spadol vlastne ku dedine, ktorá sa volá Klatov, a tak všetci Klatovčania veria, že sa bude volať meteorit Klatov. Ale vlastne Košice to schňamstli a ten meteorit sa volá Košice. Čo je akože veľká nevďačnosť. No a teraz tá dedina Klatov riešila, že čo teda s tým, a podarilo sa po výskumoch ako meteoritu v Bratislave, sa vrátil meteorit naspäť do tej dediny a v jednej malej, ako v takom skanzeniku, leží kus meteoritu. A pri tej príležitosti starosta vlastne usporiadal slavnosti ako oslavy návratu meteoritu do Klatova. Vlastne to je taký apel na vás, hej, že my všetci by sme sa strašne trápili s tým, že ako vlastne oslaviť meteorit, a aký event ku tomu vyrobiť, aký dizajn tomu dať a tak všetko. Tak vlastne, tak si predstavte, že je úplne jednoducho, že sa proste vydajú kalendáre, kde tu bude ten šúter, vydajú sa pohľadnice, kde tu budú pamiatky mesta a k tomu ten šúter, vydajú sa magnetky, ktoré majú nad idylickou dedinkou hore hrozivý šuter. A k tomu sa vydali igelitky a na tých igelitkách bolo napísané meteorit Klatov. Že akože fuck off proste. Žiadne Košice, ale Klatov. No a k tomu sa vyvinul akože kultúrne podujatie a teraz akože, čo urobíte na oslavu meteoritu, hej? Tak zavoláte folklórne tanečnice, aby sa točili ako meteorit. Potom urobíte fire show, aby ste imitovali akože
ako ten meteorit horel, lebo tam hore mal nejaké dve tony a potom spadol a bol to taký malý šuter. A vieš, že sa mi proste strašne páči, že sa s tým vôbec netreba trápiť, že ja by som 2 roky rozmýšľal, jak sa dá oslaviť meteorit a tu mám čierne na, žlté na čiernom. A potom sa vlastne urobila akože už voľná zábava a najviac oceňujem vlastne prínos starostu, ktorý počas tej voľnej zábavy už akože mimochodom celý čas nosil ten meteorit vo vrecku a ukazoval ho na požiadanie každému. A počas tej voľnej zábavy zase precítil ten meteorit sám na vlastnej koži, pretože na druhý deň sa objavila na Facebooku dediny fotka, kde si starosta spadol ako meteorit počas tancovania a udrel si lakeť, takže ako, jak dať najavo, že v súcitite s meteoritom, akože urobte diskotéku a na konci spadnite. Tak týmto by som to zakončil. Ďakujem pekne. Thank you.